Takže vítajte ľudia v ďalšom modovom dieli, tentokrát z modu Quicksand. Si ukážeme, čo to pridáva do hry. Nový blok Quicksand, ktorý funguje také niečo, proste dá sa do toho ponoriť ako do vody. Teda nedá sa do toho, neponára sa do toho, ono vás to cucne, ako proste ono, neviem to ukáže v praxi. Takže ukážeme si najprv kraftenie. Potrebujete jeden dirt, jeden sand, ale nejde to obrátenie, musíte doma takto na jeden kýblik vody. Neviem, či to funguje na vodu. Musíme? No. Takže kýblik vody. Ešte, takže a máme ten quick sandstone. Takže to môžeme dať preč. No, ešte som zabudol toto. A ináč čo bude natáčať, takže ja si vezmem quicksand. A jak vidíte, toto som si pripravil, síce je to rúžová vlna, to nevadí. Takže ja vám ukážem, jak sa dá využiť ten quicksand. V podstate, máte takú obľudu, napríklad dajme tomu creeper. Nechcete? Čo to? Aha, ja mám píslo. Easy. Takže dáme si creepera. On sa bude pripadať, keďže on je 2 kocky veľký, on musí byť do 2. Čím také prasa, to stačí, keď bude jedno hlboko. Takže ďalej. K tomu, aby sme ho dokonale zabili, musíme ho tu zavrieť, aby sa ten item, vidíte, už začal zabínať, keď čierne. Aby nám ten item nepadol hore, ale dole, musíte to zaklopiť. Vidíte, creeper už umiera. No a vidíte, toto sa dá ešte tak využiť, že napríklad túto si robíte. Sice by to nebolo nič platné, ale neviem, vyskúšam ešte, keď tam nebude ten systém, že keď zhevnú, že či ten item, napríklad si môžem to naviesť tú vodu až do baráčku, tak. Takže to je asi k tomu módu všetko. Hlavne funguje to dobre ako na tie obľudy všelijaké, napríklad na slimy, na slimov, tak ďalej. Takže ja sa kúknem, či tam ten item padol a pláva dole, či ešte neumrel, alebo či ešte ten neumrel. Takže tu si môžem spraviť kanálek. Aha, vidíte, a tečú mi to itemy. Takže není to treba, tak to si môžete urobiť jednoduchú získavanie itemov a pohoda. Takže ja sa na vás tečím. A ešte, čo to trepem, že ešte jedno využitie mám. Napríklad, že je to si, teda, ešte vám k nemu niečo poviem, že ešte, ale je to za neho nevýhoda, že nejde ničiť žiadnymi nástrojmi, napríklad ani lopatou, mečom, lopatou, furt to je rovnaké. Slimový otrasný. Alebo krompáčom, tiež furt rovnaké, to je jeho nevýhoda. Ale jeho veľká výhra je to, že ich potopí baťaký majštrum. Vidíte, môžem ich v pohode zabiť, bez toho ten item tam zostane, alebo sa. Takže ja sa na vás teším u ďalšieho dielu z Minecraft módov.